Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes si spolu uháčkujeme ľahučký a elegantný kardigán k Sandy. Tento kúsok je ideálny do prechodného obdobia, keď už nie je príliš horúco, ale ešte ani zima. Perfektne sa hodí na poobedné prechádzky plné slniečka, na nákup alebo len tak do auta. Je vhodný nielen k rifliam, ale aj ako elegantný doplnok k šatám. Kardigán je háčkovaný v dvojfarebnej kombinácii, ktorá krásne zvýrazňuje jeho zaujímavý dierkovaný vzor. Navyše, práca ide veľmi rýchlo od ruky, pretože z lícovej strany háčkujeme 2 riadky naraz. Použijem bavlneno-bambusovú priadzu Stylecraft, dvojmo a háčik 9 mm, čo robí z tohto projektu rýchlovku. Ak sa chcete pustiť do tohto kardigánu, postačí vám znalosť základných háčkovacích prvkov. Reťazkové očko, pevné očko, krátky a dlhý stĺpik. Ak si nie ste istí ako na to, nájdete všetky tieto techniky v mojej škole háčkovania. Navyše, ak potrebujete pomoc s výberom priadze, odporúčam si pozrieť moje video, ako si vybrať priadzu. Rozpis na iné veľkosti nájdete u mňa na stránke www.lecrochetmonique.com. Stačí prekliknúť odkaz pod videom. A nezabudnite, háčkovanie je o radosti a relaxe. Nenechajte sa odradiť, ak vám to zo začiatku nejde podľa predstav. S trochou trpezlivosti to určite zvládnete a o chvíľu budete mať hotový tento krásny kardigán k Sandy. Prajem veľa radosti pri háčkovaní. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu od Stylecraft. Je to priadza Naturals bambus s bavlnou. Toto je 100 gramové klpko s návinom 250 metrov, čiže obsahuje 60% bambusu a 40% bavlny. No poď von. Hrúbka priadze je DK, odporúčaný háčik 4 mm. Čiže takúto priadzu v tejto farbe, toto je priadza Chalk, kriedová. Ďalšiu priadzu, takú istú, tá istá značka, to isté zloženie a toto je odtieň Wedgwood, čiže priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 9 mm, pretože priadzu budeme používať alebo budeme háčkovať dvojmo s priadzou. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie a v prípade nejaké značkovače. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, takto 2 nitky, pretože budeme háčkovať dvojmo, zoberieme si háčik. Začíname zadným a prednými dielmi, budeme ich háčkovať naraz, čiže predný diel, zadný diel a predný diel háčkujeme naraz, čiže je to jeden veľký kus. Vzor musí byť násobkom čísla 3 plus 2 a pre túto veľkosť budete potrebovať 89 krátkych stĺpikov bez reťazky, alebo môžete začať na 90 reťazkových očiek s tým, že budete potom robiť krátke stĺpiky ako prvý riadok do druhého očka od háčika. Takže ja idem robiť krátke stĺpiky bez vlastne tej základnej reťazky, čiže urobím si základné očko, 2 reťazkové očka a ideme. Vložím háčik do prvého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 2 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé očko. Na háčiku mám stále 2 očka. Zoberiem priadzu a prevlečiem cez obidve očka. Vytvorili sme si prvý krátky stĺpik. Ideme znovu. Vložím háčik do spodku tej reťazky, čo sme si vytvorili. Ten začiatok ide vždy ťažšie, ale potom to už pôjde. Zoberiem priadzu, idem tu na spodu cez obidve očka. Prevlečiem, urobím jedno reťazkové očko a prevlečiem cez obidve očka. Už mám druhý krátky stĺpik a znovu idem do spodnej časti toho krátkeho stĺpika, idem cez 2 očka,
prevlečiem cez prvé očko a prevlečiem cez obidve očka. A znovu do spodnej časti prevlečiem cez jedno očko, prevlečiem cez dve očka. Čiže takýmto spôsobom si vytvoríme vlastne ten prvý riadok. Robíme krátke stĺpiky bez reťazky. Alebo teda, ako som spomenula, urobte si 90 reťazkových očiek a potom si urobte prvý riadok z krátkych stĺpikov. Robíte vtedy do spodnej časti reťazky zo spodu a robíte do druhého očka od háčika. Takže ja pokračujem ďalej. Zatiaľ mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 8. 9. 10, 11, 12. Čiže vzor je násobkom čísla 3. My si ukážeme len vlastne taký kúsok, teda ten vzor. Vy pokračujete ďalej a potrebujete teda 89 krátkych stĺpikov. Ja mám 12, čiže vzor násobkom čísla 3 musím pridať ešte 2 krátke stĺpiky, pretože násobkom čísla 3 plus 2. Čiže 1 a ešte 1. Čiže toto bude prvý riadok. Prvý riadok z krátkych stĺpikov. Máte 89 krátkych stĺpikov, ja mám 15. Ideme na druhý riadok a druhý a tretí riadok budeme robiť naraz, pretože budeme robiť dlhé stĺpiky, 2 riadky na jeden krát. To znamená na začiatku 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Otočím. Týchto 5 reťazkových očiek nám budú znázorňovať 2 dlhé stĺpiky nad sebou. Nahodím, vložím háčik do tretieho očka, od háčika do tretieho reťazkového očka, znovu nahodím, takto nám to vyzerá z druhej strany, tu sa nám to tak trošku keby prekrížilo. Vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 5 očiek a ideme cez 2 očká, na háčiku mám 4 očka. Znovu zoberiem priadzu, cez 2 očka. Tu sme si vytvorili prvý dlhý stĺpik. Ostali nám 3 očká na háčiku, zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očká, zoberiem priadzu a prevlečiem cez 2 očka. Vytvorili sme si 2 dlhé stĺpiky nad sebou. Ideme na ďalší dlhý stĺpik. Nahodím. Teraz pozor. Nebudeme vkladať háčik sem do tohto očka, ale tu na bok toho dlhého stĺpika. Tu máme jedno očko a tu na vrchu tu máme druhé očko. Takže vložím háčik do tohto očka, znovu nahodím, takisto sa nám to tu vzadu tak keby prekrížilo. Vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám znovu 5 očiek a ideme cez 2 a ešte raz cez 2. Znovu sme si vytvorili prvý dlhý stĺpik a ideme cez 2 a ešte raz cez 2. Máme znovu 2 dlhé stĺpiky nad sebou. No a pokračujeme ďalej. Nahodím. Pozor, vkladáme háčik. Tu do tohto očka. Tu máme jedno očko z toho dlhého stĺpika, tu máme druhé očko a tuto je tu, kde sme vkladali predtým, čiže do tohto očka. Znovu nahodím a vložím háčik do ďalšieho očka a ideme cez 2, cez 2, cez 2 a cez 2 očka. A znovu nahodím, vložím háčik a ideme. A takýmto spôsobom si
prejdeme celý riadok, robíme 2 dlhé stĺpiky nad sebou. Čím viacej to budete robiť, tým to budete lepšie vidieť, vlastne kde to máte vkladať ten háčik. Takže pokračujeme ďalej. Vy v tomto druhom a treťom riadku máte 89 očiek, ja budem mať 15. Takže len si dokončíme riadok, robíme 2 dlhé stĺpiky nad sebou. No a prišli sme na koniec, že urobíme ešte posledné, do posledného očka. Cez dve a cez dve očka. Čiže takto nám to vyzerá. Tento začiatok tu nebudeme rátať. Takže máme nie 15, ale 14 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 očiek. Čiže máme druhý aj tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Jednoreťazkové očko bude slúžiť len na otočenie otočím. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže znovu budeme mať rovnaký počet očiek, robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme na koniec, pozor, aj tu na vrch vlastne toho 5. reťazkového očka musíme dať tiež krátky stĺpik, aby sme mali rovnaký počet, aby sa nám to nezmenšovalo, nezužovalo. Takže máme už aj štvrtý riadok hotový. Toto je rubová strana, toto bude naša lícová strana. Ideme na ďalší riadok a znovu budeme robiť 2 riadky nad sebou, čiže ideme robiť riadok 5 a 6. Na začiatku 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Bude nám vlastne nahrádzať tiež 2 dlhé stĺpiky nad sebou. Otočím. Nahodíme 2, 3 krát. Pozor, ideme do ďalšieho očka, vložím háčik, prevlečiem a prevlečiem cez prvé 2 očka. Tu zastavím. Znovu nahodím, vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 2 očka, znovu tu zastavím. Znovu nahodím, vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, zoberiem a prevlečiem cez prvé 2 očka. Znovu tu zastavím. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek na háčiku. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 4 očka. 1, 2, 3, 4. Na háčiku mi zostali 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez ďalšie 2 očka. Zoberiem priadzu a prevlečiem cez ďalšie 2 očka. Čiže zatiaľ takto. Toto máme ako keby 3 dlhé stĺpiky spolu a tu ideme robiť do tohto vrchu znovu 3 dlhé stĺpiky. Prvý stĺpik už máme a ideme na druhý dlhý stĺpik. Nahodím. Pozor, vkladáme háčik tu, jak sme prevliekali. Cez tie 4 očka. Ideme cez jedno, cez druhé, cez tretie, cez štvrté. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez všetky tie 4 očka. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka. Už mám aj druhý dlhý stĺpik. A ešte raz nahodím. Znovu vkladám háčik cez tie 4 očka. 2, 3, 4. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez všetky 4 očka. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu a idem cez 2 a cez 2 očka. Čiže vytvorili sme si takýto vzor, také presýpacie hodiny a máme 3 dlhé stĺpiky spolu a nad nimi máme 3 dlhé stĺpiky. Tento vzor cez tieto 3 očka budeme opakovať až do konca riadka. Takže poďme, ukážeme si to ešte raz. Nahodíme 3 krát. 1, 2, 3. Vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem,
Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé dve očka. Nahodím, vložím háčik do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Zoberiem priadzu a prevlečiem cez prvé dve očka. Mi zachytilo kopko. Znovu nahodím, vložím do ďalšieho očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé dve očka. Na háčiku máme takto 2, 4, 6 očiek. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 4 očka. 1, 2, 3, 4. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez posledné 2 očka. Čiže znovu máme tu 3 dlhé stĺpiky spolu. Tu máme prvý dlhý stĺpik a ideme na druhý. Nahodím, idem cez tie, popod tie. Takto keď sa pozriete, stade to mi vychádza vlastne ten dlhý stĺpik. Takže tu vkladám háčik. Prevlečiem cez dve a znovu cez dve. A znovu do toho istého priestoru, čiže nahodím a idem tu. Vkladám háčik. Prevlečiem a idem cez dve a ešte raz cez dve očka. A ideme ešte raz. 1, 2, 3. Už nekecam okolo toho, len ukážem. Vkladám. Jeden, dva, 3, 4. Cez dve a ešte raz cez dve. A znovu idem tu. Cez dve, nahodím. Cez dve. Čiže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom. Až prídeme na koniec. 1, 2, 3. Prevlačiem cez 4 očka. Cez dve. Nahodím a idem sem. Cez dve a ešte raz. Cez dve. A prišli sme na koniec. Čiže takto nám vyzerá. Prišli sme na koniec. A tu do posledného očka urobíme. Nahodím, vložím háčik do posledného očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez jedno očko. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka. Zoberiem priadzu a prevlečiem ešte raz cez 2 očka. Čiže takto nám vyzerá už aj 1, 2, 3, 4, 5 a 6 riadok. Ideme na 7. riadok. 7. riadok bude jednoduchý. Jedno reťazkové očko, otočím a budem robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže ak sa mi to tu trošičku v tom predchádzajúcom riadku natiahlo, týmito krátkými stĺpikmi si to tak spevníme. Takže len po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme na koniec, pozor, takisto na vrch 5. reťazkového očka, tiež krátky stĺpik. Takže máme aj 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 riadok hotový. Ideme na riadok 8 a 8. riadok bude vlastne tieto dva dlhé stĺpiky nad sebou. Takže po 8 a 9. Takže ideme 5 reťazkových očiek. 2, 3, 4, 5. Ono komplikovanejšie sa okolo toho vzoru rozpráva, ako sa robí. Mám taký dojem. Takže
ideme robiť 2 dlhé stĺpiky nad sebou. Nahodím, idem do 3. očka od háčika, nahodím do ďalšieho očka a ideme cez 2, cez 2, cez 2, cez 2 očka a znovu nahodím, idem sem, jak mám ten dlhý stĺpik, nahodím a idem cez 2, cez 2, cez 2 a cez 2 očka a znovu, takže pokračujeme. Až prídeme na koniec. Veľký háčik, vzor, ktorý ide naozaj veľmi rýchlo. Svetrik sa dobre robí, alebo kardigán sa dobre robí. Je naozaj práca rýchlo od ruky. Mám rada takéto rýchle projekty. A myslím, že každý. Len aby to bolo čo najrýchlejšie hotové, aby som si to mohla obliecť a už aj ísť do ulic s tým a robiť niečo ďalšie. Takže prišli sme nakoniec aj do posledného očka. Takže mám ďalšie 2 riadky hotové. Týchto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 riadkov je náš základný vzor. Týchto 9 riadkov teraz už budeme stále opakovať. Čiže ďalej pôjde riadok s krátkými stĺpikmi, čiže tento. Potom znovu dáme 2 riadky dlhých stĺpikov nad sebou, znovu riadok s krátkými stĺpikmi. Potom budeme robiť takéto tie presypacie hodiny, potom znovu riadok s krátkými stĺpikmi a zase 2 riadky. Vždy po tomto vzore mením farbu. Samozrejme môžete robiť jednofarebný, ja budem meniť farbu, čiže zoberiem si druhé klpko, druhú farbu a ako končím, čiže nebudem prevliekať cez posledné 2 očká. Takto, toto posledné 2 očka si nechám na háčiku, zoberiem si druhú farbu. Tejto druhej farbe si spravím základné očko a túto druhú farbu teraz prevlečieme a jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť len vlastne na otočenie. Toto tu si pekne stiahnuť treba. Tu si to treba zviazať, ja to nejdem strihať, pretože aby som tú priadzu mohla použiť. Čiže tuto si to treba zviazať. Takto, nech to nemusím strihať. Čiže len spravíme uzlík, ja si to zviažeme. Potom samozrejme tú bielu odstrihnúť, pozašívame konce a ideme na vlastne ďalší riadok. To je riadok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ak dobre rátam, na 10. riadok. A pokračujeme teda normálne so vzorom a začíname vlastne týmto prvým riadkom. To znamená krátky stĺpik do každého očka. Čiže otočím a ideme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. A pokračujeme ďalej, prídeme na koniec, čiže mám tú farbu zmenenú. Pokračujeme ďalej, prídeme na koniec a znovu vlastne týchto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 riadkov budeme opakovať. Spravíme 9 riadkov modrou a znovu vymeníme farbu a spravíme 9 riadkov bielou. Čiže máme 2 riadky nad sebou dlhých stĺpikov, máme tu presypacie hodiny a znovu 2 riadky nad sebou dlhých stĺpikov. Takisto aj s modrou budeme mať 2 presypacie hodiny a 2. Čiže takýmto spôsobom si vlastne robíme predné diely, jeden, druhý a takisto aj zadný diel. Čiže pokračujeme ďalej a
a vidíme sa vlastne až keď budeme deliť tie predné diely so zadným dielom, aby sme si spravili otvory na rukav. Takže len pokračujte ďalej a stále opakujeme 9 riadkov a po každom 9. riadku meníme farbu. Takže čo sa týka dĺžky, pokiaľ si vlastne to rozdelíme na predné a zadný diel, tak mám hotových 9 riadkov bielou, 9 riadkov modrou a tak ďalej. Čiže mám urobených 9, 18, 27, 36, 45, 46, 47, 48 riadkov. Čiže mám hotových 48 riadkov a teraz si to ideme rozdeliť na predné a zadný diel. Zoberieme si značkovač a odrátame si 22 očiek, toto je 22. očko, avšak nie 22, ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22. očko, avšak značkovač vložíme medzi 22. a 23. očko. Sem. Tu. Medzi tie dva dlhé stĺpiky, 22 a 23. Z jednej strany a takisto aj z druhej strany. Čiže 22 očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 a značkovač vložíme medzi 22. a 23. očko. Tu, to prie medzi tie dlhé stĺpiky. Kvôli tomu, aby nám znovu vychádzal vzor. Ideme na riadok 49, nasleduje riadok s krátkými stĺpikmi. Takže na začiatku jednoretiazkové očko, slúži len na otočenie, otočím a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme k značkovaču. Takže robím 22 krátkych stĺpikov. (21, 22), ale pozor, urobíme ešte jeden 23. krátky stĺpik medzi tieto dva dlhé stĺpiky, čiže sem. Tam pôjde 23. krátky stĺpik, kvôli tomu, aby nám znovu vychádzal vzor. 23 minus 2 je 21, delené 3 je 7 krát, nám potom vyjde vlastne tu tie presypacie hodiny. Takže mám riadok 49, idem na riadok 50 a 51, čiže 5 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5. Otočíme a pokračujeme normálne ďalej so vzorom, čiže idú nám tie presypacie hodiny. 1, 2, 3 a ideme. 1, 2, 3. Čiže vzor už vieme, že len normálne pokračujeme ďalej so vzorom. A dokončíme. Tak si dám značkovať, že mi to neujde. Dokončíme znovu 9 riadkov modrou, čiže to budeme mať 54 riadkov, ďalších 9 riadkov bielou, čo bude 63 riadkov a ešte si urobíme 64. riadok bielou farbou kvôli tomu, aby sme skončili s riadkom s krátkými stĺpikmi. Čiže to je predný diel, to je ľavý predný diel. Čo sa týka zadného dielu, zoberieme si potom priadzu. Priadzu si nadpojíme cez základné očko do priestoru, kde máme značkovač, čiže medzi tie dva dlhé stĺpiky. Takže urobím si základné očko. Vložíme háčik sem do priestoru, kde máme vlastne ten medzi tými dlhými stĺpikmi. Prevlečiem
jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého priestoru. Pozor, tu sa nám schoval ten dlhý stĺpik. Schoval? Neschoval? Neschoval. Takto, dobre máme. No a ďalej budeme pokračovať po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Normálne. Robíme teraz z rubovej strany, samozrejme tak, ako nám ide vzor. Čiže toto máme tie dva dlhé stĺpiky nad sebou a pokračujeme ďalej s krátkými stĺpikmi. Ideme teda normálne z pravej strany, z rubovej strany. Ideme. Takže normálne pokračujeme ďalej. Prejdeme si a urobíme si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 a ešte tu do tohto priestoru urobíme 47 krátkych stĺpikov. Aby nám to znovu vyšlo, že to je násobkom čísla 3 deleno, násobkom čísla 3 plus 2. Čiže 47 minus 2 je 45 a 45 deleno 3 je 15. Až som to dobre, 15, 30, 45, áno. 45 deleno 3 je 15. 15 krát nám zase vyjdú tieto presypacie hodiny. A znovu urobíme si 9 riadkov, aby sme mali modrou, 9 riadkov bielou a ešte posledný riadok bielou, čiže tiež končíme riadkom 64. Následne ukončíme. Znovu ideme robiť predný diel, priadzu si nadpojíme znovu sem do tohto priestoru, kde máme značkovač, urobíme jedno reťazkové očko, presne tak isto a krátky stĺpik do toho istého priestoru a robíme ďalej 22 krátkych stĺpikov, spolu s týmto máme 23. Tiež, aby sme to mali, aby nám sedel vzor, aby bol násobkom čísla 3 plus 2. A taktiež 9 riadkov modrou, 9 riadkov bielou, plus 1 riadok bielou, 64. Čiže keď budeme mať obidva predné diely hotové, aj zadný diel hotový, môžeme si urobiť rukávy. Ideme si uháčkovať rukáv, zoberieme si priadzu, takisto dvojmo, háčik. Urobíme si základné očko a začíname patentom a potrebujeme 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a ideme na prvý riadok. Budeme robiť zo spodnej strany reťazky do týchto očiek. A budeme robiť krátke stĺpiky. Prvý krátky stĺpik pôjde do druhého očka od háčika, čiže tu mám prvý, druhý. A urobíme krátky stĺpik. A pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku zo spodnej časti reťazky. Až prídeme na koniec. A na patente budeme mať 8 očiek, 8 krátkych stĺpikov. No a prišli sme na koniec, posledný krátky stĺpik, čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 krátkych stĺpikov. Ideme na druhý riadok, jedno reťazkové očko otočím a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, ale budeme brať iba zadné očko. Čiže nepôjdeme cez obidve očka, ale iba zadné očko. Budeme ich robiť do 7 očiek a toto posledné očko budeme robiť cez obidve očka. Takže ideme do 7 očiek po jednom krátkom stĺpiku do zadného očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do posledného očka normálny krátky stĺpik cez obidve očka. 8 krátky stĺpik. A znovu jedno reťazkové očko, otočím, do 7 očiek robíme po jednom krátkom stĺpiku, do zadného očka,
Čiže budeme len opakovať druhý riadok. A do posledného očka normálny krátky stĺpik cez obidve očka. Čiže pokračujeme ďalej, robíme si patent. Na patent potrebujeme 23 riadkov. Takže pokračujeme a spravíme si 23 riadkov. Opakujeme stále riadok 2. Takže mám 23 riadkov hotových, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 riadkov mám hotových, mám patent. Ďalej budeme pokračovať a hačkovať po tejto strane. Takže urobíme si jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť len vlastne na vyvýšenie riadka. Čiže jedno reťazkové očko a pôjdeme tu hneď okolo tohto prvého krátkeho stĺpika, pôjde krátky stĺpik. Okolo ďalšieho krátkeho stĺpika urobíme 2 krátke stĺpiky. A znovu okolo ďalšieho krátkeho stĺpika 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Čiže budeme robiť okolo každého krátkeho stĺpika po 2 krátke stĺpiky a mne sa to tu zamotalo. Takže budem rozmotávať. Takže pokračujem, tu mám 1, 2. A pokračujeme okolo každého krajného krátkeho stĺpika. Robíme 2 krátke stĺpiky. Na začiatku sme urobili len 1. Takisto aj 1 urobíme na konci. Takže pokračujeme. Raz, 2. A prišli sme na koniec. Tu okolo posledného spravíme len 1. A ja si to takto stadiaľ to trošku takto natiahnem. By som tu nemala veľkú dieru na konci. Krátky stĺpik. Teraz v tomto prvom riadku máme 44 očiek. Na začiatku, na konci sme robili po jednom krátkom stĺpiku, inak sme robili po 2 krátke stĺpiky. Takže máme 44 očiek kvôli tomu, aby nám vyšiel vzor, keďže vzor je násobkom čísla 3 plus 2. Máme prvý riadok hotový, druhý riadok už ideme normálne robiť, robíme vzor, čiže ideme robiť 2 dlhé stĺpiky nad sebou, 5 reťazkových očiek, 4, 5 a robíme normálne vzor. Čiže len pokračujeme ďalej. Striedame farby takisto, čiže spravíme 9 riadkov bielou, 9 riadkov modrou a znovu 9 riadkov bielou. Čiže pokračujem takto ďalej. A rukav, čiže tu mám 9 riadkov bielou, 9 riadkov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, áno, 9. 9 riadkov modrou, 9 riadkov bielou a ešte posledný riadok urobíme takou istou farbou s krátkými stĺpikmi, aby sme mali vlastne ukončený, aby sme mali pekný kraj. Ak chcete rukav dlhší, tak si spravte viacej, striedajte farby. Samozrejme môžete končiť ktorýmkoľvek riadkom, avšak na konci musíte pridať ešte jeden riadok z krátkych stĺpikov, aby sa vám tu potom aj lepšie zošívalo, našíval ten rukav, aby sa vám to príliš nenaťahovalo. Čiže takýmto spôsobom robíme rukav, urobíme si 2 rovnaké kusy. Keď to budeme mať hotové, máme hotové vlastne predné a zadné diely, čiže máme
celé telo vlastne toho svetra, kardigánu hotový. Máme 2 rukavy, môžeme si to zošiť. Takže telo toho svetrika alebo kardigánu mám hotový, predné diely zvlášť, zadný diel. Budeme zošívať samozrejme z opačnej strany. Pekne v prvom rade si zošijeme plecia. Môžete zošívať takým spôsobom, aký vám vyhovuje. Takže priložím si plecia a zošijeme plecia. Pekne očko po očku. Používam nitky, ktoré som si nechala, prípadne nadviažem. Takže zošijeme plecia a potom vsadíme rukav. Plecia mám zošité. Ukončíme, pozašívame konce. Takže mám plecia zošité. Takto nám to vyzerá z lícovej strany. Tu máme zošité jednoplace. Tu sa nám spájajú vlastne tie predné diely. Ja už som si prišila tu na rukav. Čiže takto sú plecia. Jedno plece, druhé plece. Tu nám vznikol otvor na rukav. Ideme si vložiť rukav. Samozrejme zase z opačnej strany. Čiže ideme z rubovej strany. Rukav si rozdelíme na polovičku. Tu som zabudla zašiť konce. Pozašívať konce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, myslím. Pozriem, už si nepamätám počty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, takže až 22 a 22, 44 očiek bolo. Čiže sem si dám značkovač, sem si dám. Čiže toto sú moje prostredné očka z rukáva. Tu mám plece, tu mám značkovače a dám si jeden. No, uchytím o predný diel. Tento druhý uchytím o zadný diel, aby som to mala presne v strede. A ideme si zhačkovať, ideme si zošiť. Čiže toto mám predný, hej, toto mám predný diel. Čiže toto si pekne zošijeme. No a pokračujem zase na druhej strane. Si to môžem prichytiť, aby sa mi to náhodou neušlo, aby sa mi to pekne rovnomerne natiahlo. Takže zošijeme si aj túto druhú stranu. Takže mám rukav prišitý. No a ešte si samozrejme vnútornú spodnú časť rukáva zošijeme. Nezabudnúť si samozrejme
pozašívať konce. Takže ja pokračujem touto nitkou ďalej, zošívam pekne ďalej a prikladať si riadky, aby vám riadky sedeli. Môžete si vždy napríklad do toho riadku s krátkym stĺpíkom z jednej z druhej strany dať značkovač, aby vám pekne sedeli tie riadky. Takže došijeme rukáv a pozašívame všetky konce. Takže mám už aj prišité rukávy. Obidva rukávy prišívame teda rovnako. Tak to je rubová strana. Ukážeme si to ešte z lícovej strany. Tu máme vlastne ten spoj, aby nám pekne sedeli riadky. Čiže tu máme prišitý rukáv. Čiže máme rukáv, máme rukavy prišité, môžeme si ho ísť obháčkovať. Takže ideme si urobiť ten ozdobný lem. A ozdobný lem začneme robiť z rubovej strany. Toto je ľavý predný diel, toto je opačná strana. Urobíme si základné očko. A priadzu si nadpojíme hneď tu do krajného, toho krátkeho stĺpika, ako sme začínali. Čiže nadpojím priadzu, reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Tento koniec si môžeme hneď zahačkovať. A ideme. Teraz sme tu mali tie dva riadky s tými dlhými stĺpikmi. Takže okolo týchto dvoch riadkov s dlhými stĺpikmi urobíme 4 krátke stĺpiky. Takže poďme na to. 1, 2, 3, 4. Ja dám takto. 1, 2, 3, 4. Okolo krátkeho stĺpika pôjde krátky stĺpik, 1. A znovu tu máme vlastne tie dva riadky s tými presýpacími hodinami. Zase tady to pôjdu 4 krátke stĺpiky. Takže idem 1, 2, 3, 4, okolo krátkeho pôjde krátky a znovu tu máme tie dva riadky s tými dlhými stĺpikmi nad sebou, tak zase tiež 4 urobíme krátke stĺpiky. 1, 2, 3,
3, 4 a zase máme riadok s krátkými stĺpikmi, takže okolo riadku s krátkym stĺpikom pôjde krátky stĺpik. Čiže takto si robíme krátke stĺpiky a prejdeme si jednu stranu, prídeme hore a prejdeme si druhú stranu. Čiže robíme krátke stĺpiky, robíme to z rubovej strany. A vidíme sa na konci. Prišli sme sem hore. Teraz si treba zrátať tieto krátke stĺpiky na tejto jednej strane, pretože aby nám potom následne vyšiel vzor. Ja mám tu, pri tejto veľkosti mám 106 krátkych stĺpikov. Na druhej strane takisto musím urobiť 106 krátkych stĺpikov, aby mi sedel vzor, ktorý je násobkom čísla 3 plus 2, pretože 106 plus 106 je 212 a keď od 212 odrátam 2, mám 210 a 210 deleno 3 je 70, čiže je to potom násobkom čísla 3. Ak vám to nebude sedieť, musíte mať na jednej a na druhej strane rovnaký počet očiek. Ak by vám to náhodou nevychádzalo, alebo proste nevychádzal by vám ten počet, tak tu na vrchu si ešte môžete pridať krátke stĺpiky, buď čím vám bude chýbať 1 alebo 2. Čiže tu si môžete na vrchu pridať. Ja pokračujem, čiže prišla som na vrch, dala som posledný krátky stĺpik do riadka s krátkym stĺpikom, pokračujem na druhej strane, mám tu krátky stĺpik, idem do ňoho krátky stĺpik a zase pokračujem a idem okolo týchto dvoch dlhých stĺpikov nad sebou, urobím 4 krátke stĺpiky, 1, 2, 3, 4 a znovu okolo krátkeho ide krátky stĺpik. Tu mám reťazkové očka, teda pozor, takisto treba 4 krátke stĺpiky. Môžeme dať jeden tu na navrch, 1 a tak rovnomerne 2, tu môžem dať tretí, tu dáme štvrtý a znovu tu máme riadok s krátkými stĺpikmi, čiže tam pôjde krátky stĺpik. A takto pokračujeme ďalej. 1, 2 4 a ešte vlastne tu na ten začiatku okolo toho krátkeho stĺpika pôjde ešte jeden krátky stĺpik. Znovu si treba spočítať, aby sme aj na tejto strane mali rovnaký počet očiek. Čiže ja som mala na jednej strane 106, na druhej strane takisto mám 106 očiek. To je dohromady na celom vlastne tom lemovaní mám 212 očiek, čo je násobkom čísla 3 plus 2. Ďalej budeme pokračovať normálne so vzorom, ako sme robili celý svetrík, kardigán. To znamená, že ďalej bude nasledovať 2 riadky nad sebou dlhých stĺpikov, potom pôjde zase riadok s krátkými stĺpikmi, potom pôjde tento vzor s tými vlastne presypacie hodiny, riadok s krátkými stĺpikmi, potom znovu 2 riadky, dlhé stĺpiky nad sebou a ešte si urobíme ďalší riadok z krátkych stĺpikov. Čiže zatiaľ budeme končiť riadkom s krátkými stĺpikmi, čiže mám jeden riadok hotový zo vzoru, urobíme ďalších 8 riadkov zo vzoru, čiže urobíme celý 9 riadkový vzor plus ešte jeden riadok s krátkými stĺpikmi. Čiže tu na tomto lemovaní budeme mať 10 riadkov. Čiže normálne len pokračujeme ďalej so vzorom a urobíme si, aby sme mali dohromady 10 riadkov. Takže 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Otočím. A ideme do tretieho očka od háčika. A pokračujeme. Čiže vidíme sa na konci 10. riadka.
Celé lemovanie robíme bielou. Celých tých 10 riadkov. Mám hotových 10 riadkov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu mám riadok s krátkými stĺpikmi, čiže celý ten vzor 9 riadkov plus riadok s krátkými stĺpikmi. Takto nám to vyzerá tu na hore. Vlastne okolo krku. Čiže tu máme jedno pleco, druhé pleco. Toto je teda vlastne predný diel. Takto nám vyzerá vrch. No a ešte si urobíme jeden riadok, aby sme mali vlastne ten kraj taký pevnejší. Takže prišli sme na koniec, máme 10 riadkov hotových. Otočím. A budeme robiť ešte po jednom pevnom očku do každého očka. Takže ideme hneď do prvého očka. Prevlečiem a urobím pevné očko. A do ďalšieho očka pevné očko. Nesťahujte si to. Pomôže vám napríklad aj to, že si vlastne to očko vytiahnete na rovnakú výšku a až potom prevlečiete. Čiže robím len po jednom pevnom očku do každého očka. A prejdeme si posledný 11. riadok. Takže pokračujeme a vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec. Len zatiahneme, teda ukončíme, zašijeme konce. Ja nebudem ani fixovať, pretože toto nepotrebuje vôbec fixáciu, čiže rovno ho môžem obliecť a môžem ho nosiť. Avšak, keď ho budete potom prať, je to kardigán, alebo teda sveter, je hačkovaný teda s veľkým hačikom. Tie očka sú dosť veľké, preto neodporúčam, aby ste ho prali v práčke, ale len ručne, jemné ručné pranie. Potom ho treba samozrejme nechať vysušiť na plocho, keďže je to bavlna s bambusom, ono je to dosť ťažká tá priadza. Keby ste to zavesili, zase by sa vám veľmi natiahol. Čiže ploché sušenie a vlastne aj tá fixácia potom je na základe mokrej fixácie. Ako na mokrú fixáciu a vlastne aj ako vyžmýkať po praní takýto sveter, kardigán nájdete v rubrike Rady a nápady alebo sa prekliknete cez odkaz pod videom. Takže ešte raz, jemné ručné pranie, jemne vyžmýkať a nechať vlastne na plocho vysušiť. Čiže mám hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!